Peggy 12. V malom kráľovstve, v ktorom nebolo ani jedného kanála a kanalizácia bola len sny místneho obyvateľstva, žila si bezstarostná bezkanalizačná ríša. Hlavné mesto tohto špecifického kráľovstva nieslo názov Latrinopol a bolo vedomým vyvrcholením kráľovskej ironie. V tróne tejto kurióznej krajiny sedel nesmierne zvláštny kráľ menom Latmed II. Bol to neobyčajný monarcha, pretože mal jednu zvláštnu vášeň záchodu. Jeho kráľovský trón bol skutočne jedinečný, pretože bol vyrobený z najlepšieho porcelánu. Zdobený diamantmi a zlato ho oklopovalo zo všetkých strán. Ako symbol svojej kráľovskej moci si vybral práve toto osobitné základné vybavenie každého domu. Jedného dňa sa kráľ Latmed II rozhodol pre veľkolepú slávnostnú udalosť Veľké vyprázdnenie. Pripravoval sa na to už niekoľko týždňov. Moje varenie spočíva v tom, že dobrý deň, diváci, tu si otvoríme túto konzervu, tu nejaká, no a najebeme ju takto na chleba. Organizoval súťaže v rýchlosti vyprázdňovania, hodnotenia správnej techniky a dokonca aj súťaže o najkreatívnejšiu toaletnú rolku. Na deň veľkého vyprázdnenia bol Latrinopol v plnom prúde. Obyvatelia sa zhromaždili na hlavné námestie, kde bol postavený špeciálny kráľovský trón pre túto nezvyčajnú príležitosť. Kráľ Latmed II slávnostne zasadol na svoj zlatý toaletný trón a vyhlásil: Dnes si uctíme našu vášeň a oslavíme to, čo je pre nás všetkých dôležité, náš vzťah k záchodom. Občania ríše sa na toto vyhlásenie smiali a potleskali. Súťaže boli neuveriteľne zábavné, až do chvíle, keď kráľ Latmed II oznámil hlavnú súťaž, kto vyprázdni svoj trón najrýchlejšie a najefektívnejšie, dostane česť posedieť na kráľovskom tróne. To vyvolalo eufóriu a občania sa snažili svoje najlepšie. Napokon víťazom sa stal malý chlapec menom Pipko, ktorý mal obrovský talent na rýchle vyprázdňovanie. Kráľ Latmed II ho osobne korunoval a Pipko sedel na tróne s hrdosťou, zatiaľ čo obyvatelia oslavovali jeho úspech. Veľké vyprázdnenie sa stalo každoročnou tradíciou v bezkanalizačnej ríši a občania sa každý rok stretávali na námestí, aby oslavovali ich nezvyčajnú vášeň a humor kráľa Latmeta II.
kráľovstve hovnisko-latrínskej monarchie, kde kráľ František Jozef I sedel na tróne, sa postupne dostáva k moci jeho verný priateľ Žumty I Jednoduchý. Už chápete, prečo Jednoduchý? Ja čo nechcem toto robiť! Nechcem... Plánujem to fungovať... Ako si zvláda Detroit? Nordfjordská pava. Čo? Čo? Svordy, prosím o vysvetlenie, aký druh konia je koniak? To je kôň, ktorý, to máš jak orechy, vieš, orechy ako pes, vieš. Keď je to pes, ktorý nemá úplne, že vyhradený akože rasu, tak je to orech. A koniak, to je kôň, ktorý tiež nemá vyhrasenú rasu, lebo nejak vyzerá, hej, to je koniak. Del Lobotomix si prišiel po svojho hlavného lobotoma a hovorí jebže. A zase tam jebneš tú klobasu a zase. Ďalší problém je, že je Maďar jak repa a piču mu rozumejú. Som fakt, že zahral zaklinača a ideme. Dobrý deň, volám Geralt z Dürr a tu nám prišla riešiť vaša problém z Kikimora, ktorá bola napísaná v Horná Dolná a tu mala list, ktorá potvrdzovala. Toto by som zase robil, kámo. Daj mi love. Teda, daj mi papíre, prosím ťa, a ideme preč. Prekvapený ako Rakúsko-Uhorsko, keď na berlínskej konferencii nedostali žiadne kolónie. Nebudem to robiť, mám piči. Mám ťa pičiť úplne, debil, dojebaný, ja, oštíň ťa, ty kokot. Keď mu dám teraz 500 do ksichtu, ani ošteť ho nemôžem teraz. Sám si postavať, a pozri, jak vyzeráš. Slepačí hrudník, bachor má, že vyjebeš doma, ty kokos, denne 40 pív. Tupec, tupý. Pičuješ v autách, vyjebaný židák. Tu STKčku mu normálne celú zajebem hovnami. Tak ti treba, Gavrilo, máš ksich, jak keby ti kanálovým poklop jebli po hlave a máš kruhy pod očami, jak po more v partizánskom dopiči. Za 2 žiarovky sa ideš jebať. Za 2 žiarovky sa ideš jebať, kámo. Jaj, ty budeš strašne trpeť. Strašne budeš trpeť. Stále menej než kokot princi. Drž piču, daj mi žiarovky. Naše auto prošlo, no však za to. S tebou som skončil, kámo. S tebou som skončil, ti hovorím. Rozumel si mi, čo som ti povedal? Ty odpad, pojebaný. Transporter na hovna. Elias Uhorský parlament. Zaviedol množstvo nových reformiem, akými boli dokupovanie ľudí. Easy. Vždycky dokúpim 3000 ľudí, oni tam zomrú a potom kúpiť nových 3000 ľudí a zase tam zomrú a proste tak si zomierajú sporadicky, akože. Bíle víno. Je to víno. Netuším, či je dobré. Je to veltínske zelené za 3 eurá, kámo. Musí byť dobré. Salamandra. Je na území Slovenska prísne chráneným živočíchom. Čo ti jebe? Ja sa nechcem o živočíchov dozvedať. Ja chcem, aké to je víno. Veltínske zelené. Aha. Slovenské regionálne odrodové víno. Biele, suché, chránené zemepisné označenie. Vieš, že víno žlto-zelenej farby s aromou citrusových plodov šťavnatej chuti vystupujú do prostredia mandľové tóny. Bíle víno mám. 2 cibule. Neviem, mne sa nepáčia tie BDSM oblečky, ktoré tam chodí a má riť jak 2 cibule a špatná jak delostrelecký kanón. Hríby na guláš. Tu mám hríby. Hríby na guláš, ale ušli. A priam inovatívne a nové šťanie riťov. Si rozbitý jak sorty horiť po Číne. Moja prdel nikdy nebola rozbitá, keby si náhodou chcel vedieť. Teda občas ešte riťov, ale viem, to vedieť. Zároveň je to veľký mysliteľ s viac než 27 titulmi a z toho 8 titulov z histórie z Univerzity Chemtrails a Facebooku mesta Čeliabinsk, aktívne pôsobiacej na ruskej sociálnej siete V-kontakte, na Slovensko prezývanej v totálnej piči. Vzdelal verejnosť o strašne veľa veciach, akými napríklad boli slavienský asfalt. Asfalt pôvodne vynájdený Slavienmi
ktorý pochádza z časti z vesmíru a z inej planéty, pretože to sám Ashtar Sheran, ktorý prichádza na Zem chrániť Slavienov, im daroval tento technologicky vyspelý produkt a to len Slavieni vedeli stavať, nikto iný. To, čo ostatní stavali, tak to už bola napodobená a preto sa ten asfalt rozpadal. Napríklad v Rusku a týchto slavianských štátoch, ktoré budovali socializmus, sa v živote nikdy asfalt nerozpadal. Až potom po páde, keď padol komunizmus, tak zlí kapitalisti začali pridávať do týchto asfaltových ciest svoje zmesi, aby sa rozpadol, aby pošpinili ten slavienský asfalt. Avšak i cez jeho bezmedznú slovanskosť je to stále pravý Germánec a preto neskôr odpálil Kremeľ. Súka, viac, kurva! Ďalej nás vzdelal o prečo keby bol sellout by nestihali platiť? Ale pádre, vieš čo je najhoršie na tomto streame? Na tomto streame je najhoršie to, že keď sa pozrieš na drunk stream iných streamerov, tak tí čuráci tam majú všetci tie alerty, že za 5 korún si vypijem polnecák. Ty vole, ja si myslím, že mne by nestihali platiť na to, koľko slopem. Jeho pohoršenie nad zneužívaním dverí políciou. A už tam sú, pozri. Aj, otvor tie dvere, rozbito, lebo nemôžeš stlačiť kľúčku, ty kokot! Lebo kľúčka je pre mainstream! Bude Svorty dobrým kráľom? Nikto nevie. Bude Svorty tupým kráľom? Rozhodne. Kto vie, čo sa stane, keď nastupí na trón? Píše sa rok 1914 nášho pána a vyhľadky na vojnu mimo smrti Františka Ferdinanda sú minimálne, myslím si, že Európe zavládne už mier. Však nebude vojna. Však? Such a dark place, am I trapped in here? Is this real? I cannot remember. There was a manuscript, it held a key. A vicious cycle I must not surrender to. Echo scenes to seek out again and again until I figure it out to bring this song to its end.